pondelok 15. novembra 2010 sa v priestoroch základnej školy v Koši uskutočnila slávnosť pri príležitosti 160. výročia narodenia slovenského jazykovedca, prekladateľa Petra Tvrdého. Na slávnosti sa zúčastnili zástupcovia obecného úradu so starostom obce Štefanom Závadinkom, členovia miestnych organizácií Matice slovenskej z Koša, z Kanianky a Prievidze a zástupcovia rodiny Tvrdých. S kultúrnym programom vystúpila folklórna skupina Lučina. Začiatkom apríla, keď som sa vrátil odkiaľsi, našiel som na stole knihu. Bol to hrubší zväzok. Už od dverí som spoznal, že kniha nie je moja. Vlak mi ju sem položil. Obzrel som si ju, keď tu príde upratovačka a vraví mi, že tu boli vojajaký starý pán a tu mi nechali. Dobre už viem, odpovedal som, lebo som čítal nadpis Slovensko-latinský slovník. Potešilo ma to, pozrel som ďalej a vidím vlastnoručne popísané venovanie pre mňa s podpisom Petra Tvrdého. Bol som dojatý. Starý pán, myslím si, a kvôli mne sa ustáva na Zámockú ulicu. Tu skrsla myšlienka odvďačiť sa mu aspoň na stĺpcoch časopisu študentského, na ktoré on v prvom rade patrí, lebo je Slovák, pre maďarizáciu z vlasti vyštvaný do Ruska, lebo je človek, ktorý celý svoj mužský vek strávil v škole a pri knihách a napokon, lebo dal slovenskému študentstvu dielo, latinsko-slovenský a slovensko-latinský slovník. Teda dielo, ktoré študenti nevyhnutne potrebujú. Neviem, kto by sa bol odvážil zorať ten úhor, keď nie Petra Tvrdého. Tieto slová uverejnil študentský časopis Rozvoj v článočku Alojza Miškoviča s názvom Cudzích chválite, svojich neznáte. Prítomným sa prihovoril starosta obce Štefan Závadinka. Prvýkrát táto tabula bola odhalená na budove miestneho národného výboru pri príležitosti 120. výročia narodenia Petra Tvrdého, ktorý v našej obci žil v rokoch 1927 a 1934. Vtedy i dnes organizátorom týchto osláv bola Matica slovenská, vtedy za spolupráci s miestnym národným výborom, dnes s obecným úradom. Je v tom niečo symbolické, že v podstate v každej dobe bol tento človek veľký. Dnes, alebo preto táto tabula musela ustúpiť, ako mnohí viete, z budovy miestneho národného výboru, lebo táto budova sa musela zbúrať, ako aj väčšia časť našej krásnej obce. Ja si myslím, ale toto miesto v škole bude tiež veľmi dôstojné a bude našim deťom pripomínať človeka, na ktorého budú môcť byť hrdí. Práve škola je to miesto, kde sa má zošľachťovať duch národný a niesť odkaz našich národných buditeľov, ktorí sa histórii obracali aj vo svojich dielach. Mali následovníkov, vďaka ktorým náš národ je tu, hrdí na tých, ktorí celý život venovali tejto myšlienke. K tým patrí aj Peter Tvrdý, slovenský slovníkár, jazykovedec a pedagóg. Preto je cťou pre našu školu, že pamätná tabuľa venovaná Petrovi Tvrdému je inštalovaná práve tu. Som presvedčená, že tu nezapadne prachom, ale nám bude pripomínať
že máme fakru národných myšlienok niesť ďalej. Ďakujem. Prosím pána inžiniera Štefana Zavadinku, starostu obce Koš, pani magisterku Ivetu Bohňovú, riaditeľku školy a pána inžiniera Viktora Tvrdého o odhalenie pamätnej tabule. Za tónov hudby symfonickej skladby skomponovanej jeho synom Vladimírom Petrovičom Tvrdým sa v budove školy odhalila pamätná tabula. Po odhalení sa účastníci slávnosti odobrali do obradnej miestnosti obecného úradu, kde si pozreli výstavu písomností a dokument o živote a tvorbe Petra Tvrdého. Peter Tvrdý, vzácny človek, málo známa osobnosť slovenského národa, múdry pedagóg a jazykovedec. V reči žije národ a žije len dovtedy, pokiaľ žije jeho reč. Rod Tvrdých pochádza zo starej slovenskej žilinskej rodiny, ktorá slovenskému národu dala toľko významných ľudí ako maloktorá iná. Že tá vzácna osobnosť, ako Peter Tvrdý vie stredná a staršia generácia o ňom veľmi málo. Poviem za seba, že keď som v roku 1970 pri odhalení pamätnej tabule v Koši stál v košovskom kroji ako mladý zväzák, vedel som len toľko, že býval na fare u svojho synovca a že bol jazykovedec. To bolo všetko. No nebol som sám. Spýtal som sa viacerých, aj starších obyvateľov, no takmer mi nikto nevedel povedať viac, bližšie o živote a vôbec nie o tvorbe Petra Tvrdého. Akurát 92-ročná Paulína Pažická, šúgrej, mi povedala, že bol v Rusku, odtiaľ prišiel loďou. Myšlienka zaujímať sa a zdokumentovať o Petrovi Tvrdému ma napadla, keď som si prečítal národný kalendár na rok 2010 na strane 21 vydaný Maticou Slovenskou. Začal som prehrávať sa v mojich odložených starých dokumentoch, fotografiách a v brožúreke Jána Kamila Benadika po prečítaní som začal pátrať po dokumentoch o okresných Vojniciach, Žiline, na Mijave, v Matici Slovenskej Martine, Univerzitnej knižnice, Hornotrianskom múzeu a tak ďalej. No utkvel mi v pamäti článok, keď Peter Tvrdý oslavoval svoje 80. narodeniny, keď mu prišlo mnoho gratulantov a on povedal: najviac som si vážil prostých košovských ľudí, ktorí mi s hudbou prišli zablahoželať a zaspívali mi slovenské ľudové piesne a dal som sa s nimi vyfotografovať s kyticou kvetov na nádvorí košovskej fary. Povedal som si, zohnať takú fotografiu, to by bodlo. Podarilo sa. Vďaka Viktorovi Tvrdému. Z dokumentov, ktoré sme získali v spolupráci s Marianom Mendelom, sme spracovali tento dokument, ktorý ste práve videli, a povedali sme si, že musíme dať do podvedomia hlavne mladých ľudí, žiakov základných a stredných škôl, aby sa dozvedeli aj takýmto spôsobom o tak vzácnom a výnimočnom človeku, aký Peter Tvrdý bol a je. To jeho dielo, ktoré bolo tu naprezentované, je fakt obrovské a pre niektorých ľudí fakt až nepochopiteľné, ako jeden človek môže poznať 10 jazykov a poznať ich na úrovni svojho materinského jazyka, že dokáže vytvárať slovníky, dokáže preklady, fráze vytvárať, aké sa majú správne používať nielen v svojom rodnom jazyku, ale aj druhých jazykov. Je to niečo úžasné. Ale pritom, keď aj hovoríme tu na pánu Petrovi Tvrdom, dovolte mi, aby som povedal ešte jedno meno, čo mi určite všetci odpustíte. To je Janko Gajdošík. Keby sme nemali Janka Gajdošíka a potom ten kolektív okolo neho, ktorý mu samozrejme ochotne pomáhali, vlastne by sme z tohto dnešného večera nemali skoro nič. Tak preto samozrejme pri tom prípitku na tohto nášho veľkého Slováka pripíme si aj na tohto menšieho Slováka. Na zdravie.